Dnes je už bežné, že banky dokážu previesť peniaze z účtu na účet behom 10 sekúnd. A to je niečo, čo chceme, aby platilo v celej Európskej únii, keď prevádzate peniaze medzi dvoma eurovými účtami. Nie je dôvod na to, aby si banky tak povedz držali vaše peniaze pre seba čo len o sekundu dlhšie, ako musia. A preto som rád, že sme prijali pravidlá, ktoré zabezpečia okamžité prevody pre všetkých, ktorí platia v eurami v Európskej únii.